Ahojte ľudia, vítam vás pri dnešnom vlogmase a videjku. A dneska si otvoríme adventný kalendár, tak môžeme začať trebárs. Ďakujem za 1,95 alebo koľko tisíc odberateľov, ale ono to tam preskakuje, že tam je 1,93 alebo proste tak. Takže ďakujem. Aj keď to tam už možno teraz není. Zase tak často to nepozerám. Tak. Takže máme tu... Keď ešte to zaverím, ešte to je také povystrchované. Máme tu lesk na pery. Není to ale juicy bomba. Takže nejak tak. Ďalej máme hrybička. A tady máme 11. Som dneska taká spomalená, pretože tu musím upratovať. A sami do toho nechce. Haribo bonbonky. To sú klasické toto asi. To sú klasické. Takže je dobré, sú celkom. Ďalej Milka. Milia. Ja mám ešte jeden kalendár doma, ale toto je najhorší kalendár akože. Táto Milka. Sa nečudom, že prečo bol v akcii ešte pred otváraním. Snehuliak. Viete, ako som si to okienko otvorila. To je oslepané. To bolo všetko pre toto video a čus.